咬！Ideme. Prebijam. Ja prebijam, to je loďka. Ja prebijam, to je lietadlo. A lietadlo je viac ako loďka, takže som čo? Vyhrala. Nie je viac, nie je. Je viac. Nie je. Je? Nie je. Je? Nie je. A prosím, ešte aj švindluje. Trom v rukáve, že sa nehambíš. Počuješ to? Čo to buble? Dúfam, že to nie je ďalší pokus pána Slimáka. Pozri, hop, naša chladnička. Radšej ju neotváraj. Len ju pokojne otvorte, hop. Pán Slimák. Prepáčte, hop. Chcel som iba urobiť bublinkový šalát a... Už dosť. Už mi tým kvôli vašim pokusom obhorili vlasy, udrel som si nos a popalil prst. No a teraz toto. Tak nemôžem za to. Robím všetko podľa knižky 101 pokus Alberta Zweisteina. A vždy na to musím doplatiť ja. Už sa cítim ako taký pokusný králik. Presne ako Vanda. Aká Vanda? Čo nám napísala do poradne, poď. A kto na ne robí pokusy? Sestra. A aké? Kadernické. No, prečítaj si. Ahoj, Ela a Hop, volám sa Vanda. Moja staršia sestra ma stále chce česať a ja to z duše nenávidím. Niekedy ma aj potiahne. Pomôžete mi s môjim problémom? Za kým problémom? Čo ja by som dal za to, keby ma chcel niekto každé ráno česať? A som by som sa nemusel sám. Vieš čo, Vanda? Povedz svojej sestre, nech príde do kufríka. A môže tu česať mňa? No, a keď bude česať mňa, nebude už chcieť česať teba a máš po probléme. A keď už tu bude, môže mi pokojne aj umyť zuby. Alebo zašnurovať topánky. Neuveriteľné. Ty máš také dobré srdce, Hop. No? Veď to všetko robíš iba pre Vandu však. Samozrejme. A čo ak ťa, Vandina sestra, pri tom česaní bude šticovať? Takto, a takto, a takto, a takto. Keď som vydržal pokusy pána Slimáka, vydržím aj toto. Pán Slimák. Nič sa nestalo. Len taký malý výbuch. Nebojte sa, všetky črepiny pozbierám. Ten si nedá pokoj. No, presne ako Vanda. Ty hop, a čo ak Vandina sestra nebude chcieť česať teba, ale len svoju sestru? Zvlášť, keď má krásne, dlhé vlasy. Veď tebe sa nedajú urobiť ani... poriadne zapletené vrkoče. Vanda, poradím ti. Zbav sa všetkých hrebeňov. Keď tvoja sestra nenájde doma žiaden hrebeň, nebude ťa mať čím česať. A máš po probléme. Chudera Vanda. A to bude chodiť do školy takáto strapatá? Vlasy sa jej budú čím ďalej, tým viac uzliť a už jej ich nikdy nerozuzli. Mne sa to tiež raz stalo a týždeň som si ich rozmotával. Prečo by chodila strapatá? Stačí, keď sa po ceste do školy zastaví v kaderníctve. Tam ju učešu. Vieš, koľko času sa premrhá v kaderníctve? Ty tam vždy stráviš najmenej 5 hodín. Vanda by síce bola učesaná,
ale zmeškala by pol vyučovania a mala by neospravedlnené hodiny. Hm? Lenže, keď nepôjde do kaderníctva, bude vyzerať, ako keby jej na hlave vybuchla bomba, vieš? Pán Slimák! Prepačte, to nič, mládež, nebojte sa, tú dieru vám zamurujem. Dieru? Pán Slimák, a kde máte ulitu? Niekam mi odletela, nedajte sa rušiť. Možno sa tiež stala obeťou tých jeho pokusov. Predstav si, že by pán Maximilian takto chodil po svete stále, hore bez. Ale to je ono, veď aj Vanda by mohla chodiť hore bez. Čo? Hore bez vlasov. Vanda, ostrihaj si vlasy a máš po probléme. Keď budeš holohlavá, nemôže sestra robiť na tebe žiadne kaderníčke pokusy. Že keď bude holohlavá, tak sa jej všetci budú smiať. No, tak si kúpi parochňu. Lenže, čo ak zafúka vietor? Parochňa vám je odletí, tá ju začne naháňať po celej ulici a všetci sa jej budú smiať ešte viac. Stoj! Takže, milá Vanda, mám pre teba návrh. Vôbec sa nedaj strihať do hola, ale zožeň sestre hlavu. Koho hlavu? Hlavu figuríny. Jaj. Tu môžeš česať, koľko chceš. Môžeš ju škrbať, ťahať, kvákať, šticovať a nič. Figurína vydrží úplne všetko. Ale potom s ňou nie je žiadna zábava. Akože s ňou nie je zábava? No, keby som takto ťahal, kvákal, šticoval teba, jačala by si takto a možno by si ma aj naháňala. A potom by to bola zábava. Jaj, ty myslíš, že tá Vandina sestra robí všetko pre zábavu? Možno áno. Možno keď sa chce hrať s Vandou na naháňačku, stačí, že sa takto objaví s hrebeňom a hra sa začína. Jaj, pomoc, pomoc! Alebo sa z toho môže stať schovávačka. Vanda, kde si? Neschovávaj sa mi. Aj tak ťa nájdem a učešem. Ha, mám ťa. Hop, lenže Vande toto asi ako hra nepripadá. Ona sa o svoje vlasy bojí. Tak potom ti, milá Vanda, nezostáva nič iné, len sa na chvíľu zahrať na figurínu. Ale to je nápad, no? Jasné, Vanda. Keď ťa tvoja sestra začne česať, pretrp to bez pohnutia ako figurína. Nekrič, nebež, neschovávaj sa. Presne tak. Pre sestru takéto česanie nebude žiadna zábava a prestane s tým. Slimák! Čo ak aj pán Maximilian robí tie pokusy len preto, že nás chce podkúšať? Myslíš? Aha, možno keby sme všetko pretrpeli bez slova, prestal by s tým. Skúsime to. Vy však neprestaňte. Ak máte nejaký problém, pokojne nám ho napíšte na známu adresu. Poradna @ stv.sk. Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník, o ktorých možno nikto netuší. A tebe robia vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí, čo vždy v kúte ticho stojí, čo na tvári pehy nosí, ten, čo stále stráca čosi, ten, čo všetko robí inak, pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela, hop, ber pero papier, píš poriadne, Ela, hop. Trampoty známe či tajné, Ela, hop, do kufríkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Dnes pôjdeš s ockom do škôlky. S ockom?
A prečo nejdeš so mnou ty? Ja idem po bábetko. A ty zatiaľ Ockovi pomáhaj, však už si veľká slečna. Pozri, aby si nezabudla. Neboj sa, aj mu navarím, aj koláče do formičiek napečiem. A domov prídem... S Myškom! Alebo s Myškou. A tak sa starám o Ocka. A to musíš robiť všetko? Jasnačka, a možno budem aj prať vo veľkej pračke. Pozri, to mi namalovala mama. So všetkým Ockovi pomôže. Keď prídem domov, všetko poupratujem. Aj svoju izbičku. Potom Ockovi niečo uvarím. Trochu mi pritom pomôže. Umyjem riad. Zametiem, vyperiem. Lebo ja som už veľká slečna. Neviem, ako to všetko stihnem. Riad si už umila? Bol večerníček. Tak to urob teraz. Ulož si svoje veci a poupratuj izbičku. Po rozprávke chodím predsa spať. Odložíme hračky. Poďme, poďme. Pálko. Pálko, počkaj. Čo to má znamenať? Poď sa. Poď. Tak milosť pani tu má poskoka. Nech sa páči. Paľko, povedz, ty prečo ukladáš zadorku stavebnice? No odpovedz. Keď ona mi slúbila. Tak čo ti slúbila? Kompot. Tak ty by si chcela byť veľkou slečnou. Doma vôbec nepomáhaš, v škôlke sa na teba súdružka učiteľka sťažuje. Nehanbíš sa nechať sa obsluhovať od kamaráta? Čo povie mamičke, keď bude telefonovať? Možno ani nebude chcieť prísť. Teraz sa musí starať aj o Myška, aj o teba. Nevedeli sme, že aj veľké slečny potrebujú opateru. Alebo máme pozvať Paľka. Tak počuješ? Teda neprídu ani Myško? Keď nebude v byte poriadok, malé dieťatko musí prísť do čistého. Cesty. A hop. Hop. Tak. Teraz, keď je v celom byte poriadok, môže už mamička s Myškom prísť. A nemôžem si dať radšej malinovku? Mm-mm. Teraz musíme piť všetci veľa mlieka, aby sme boli zdraví. Keď budeme zdraví, nedostane od nás chorobu ani Myško. No, na Myškovo zdravie. Na zdravie.
piť mlieko, aby som bola zdravá. A o seba sa musím starať sama, lebo mamička má veľa roboty s malým myškom. Tak ideme, hej? Počkaj, tvár sa trošku prirodzene. No, úsmev, zuby ukáž, počkaj, kde máš tie zuby? No, dobre, a teraz sa trošku hýb sa trošku, no, poskoč. No, veselo, hop, šup, no, to je ono, výborne, dobre. Čo je s tým? To kufra. Paťko a Lucka Stuchlíkovi nám poslali síce krásnu kameru, ale bez poriadnej baterky. Musíme to zopakovať Ela s inou kamerou. Ešteže tak? Aj tak som poriadne strapatá. Neviem, prečo si ma na to neupozornil. Keď kamerujem, tak sa nemôžem dívať, ako vyzeráš. Táto od Danielka Šágu by to mohla vydržať, myslím. Už si? Keď ma toľko sunie, nedarí sa mi. Keby tu teraz bola Vandina sestra, tá by ma učesala hneď. Alebo vieš čo? Vyskúšam tieto od Dominiky Halaňukovej a Mirky Dubcovej. S takýmito veľkými objektívmi budeš vyzerať veľkolepo, lepšie ako v skutočnosti. No, ani česať sa nemusíš. Musím. Ako ťa poznám, určite vyskúšaš aj ostatné kamery, ktoré také veľké objektívy nemajú. Napríklad tieto od Romanky, Danky, Týmky, Tamarky, Zuzky, Saška, Janka a Jurka. No vidíš, to nie je zlý nápad. Vyskúšam ja všetky kamery, čo nám prišli do kufríka. Ale neboj, nie len na tebe. Dagmar Tkáčová mi poslala niekoľko výborných tipov, dokonca vo veršoch. Počúvaj. Čože sa to tu dnes deje? Hop skoro vôbec nie je. Sen on veľký má nakrútiť Supermana. Ela celá vysmiata, hop, točí aj zvieratá. Snímky tie sú vydarené, všeli čo je nakrútené. Kamera je zavesená, Ela z toho natešená. No fajn, tak môžeš nakrúcať zvieratá namiesto mňa a môže začať hneď napríklad Maximiliánom a nakrútiť ich touto kamerou od súrodencov Stierankovcov. Alebo môžeš nakrúcať psíčkou kamerou od Filipka Mičku. Nikolka Eliášová nám poslala kameru, s ktorou môžeš nakrúcať vrabcov. A keby ti to nestačilo, ešte tu máš kameru od Lukáša Menca, ktorá dokáže nakrútiť aj také veľké zvieratá, ako sú dinosaury. A to mám ísť kvôli tomu do praveku, alebo čo? Nie, ostanem pekne tu. Ale aby si nepovedala, nakrútim nie len teba, ale aj seba. A to sa dá? Jasné. No a ako budeš vidieť, či snímaš dobre? No deti nás budú kontrolovať. Každá kamera má predsa takú odklápaciu obrazovku. Aj táto od Adamka Pekára, táto od súrodencov Vranových, táto od Lenky Štréberovej, aj všetky ďalšie. No dobre, no, vyskúšame to. Najskôr portréty touto kamerou od sestriček Drábových. Usmej sa. No. Dobre. Tak, teraz taký širší záber toto kamerou od Natálky Turčanovej. Podaj mi ruku. Tak. No. No, výborne. A teraz celé postavy touto kamerou od škôlkarov z Markušky. Postav sa. No.
No? A nakoniec aj s Maximiliánom, touto kamerou od Erika a Lucky Lazárových. Počkaj, veď vieš, že spí, že sa unavili pri tých pokusoch. Veď ho nezobudíme. Tak toto urobíme potichučky, no. Tak. A ako teraz zapališ tú kameru? Jalkovým ovládačom. Aj, počkaj, počkaj. No? Tak, fantastické. Idem to skontrolovať. Do kufra. Do kufriska. Toto. Čo je? A tieto kamery nemajú batériu. To majú, ale nemajú kazety. Ja už nič nenakrútim. A prosím ťa, keď je len v tom problém, pozri. Tu máš kamier s kazetami, koľko len chceš. Veľkú od Andrejka, malú od Betky Pitákovcov, obrovskú od Nikolky Bridišovej, ktorá nám na svoju kazetu nahrala aj správy z domova. Kika Bošacka nám zase na svoju kazetu nahrala všelijaké zaujímavosti zo sveta. Ak chceš, môžeme si ich hneď pozrieť. Kaž? Čo? Pozri. Vložíme kazetu do kamery, no? Zapneme a na obrazovke pozeráme. Vidíš? Toto. Dobre, nie? A tu už ja nemusím ani nič krútiť, keď tam je všetko tak pekne nasnímané. Musíš. Laurika Očenášová nám poslala kameru s čistým CDčkom, na ktoré máme nakrútiť našu reláciu Ela Hop. Našu reláciu nakrúcajú iní. Čo keby som radšej nakrútil reportáž? Aha, tuto sestričky Olšiakové, aha, Podhradské a súrodenci Sinovi nám poslali reportážne kamery aj s mikrofónmi. No, Ela, ty budeš reportérka, ja to budem krútiť. Ja reportérka? Idem, no, ideš. Vážení televízni diváci. Ela. Pardon, vážení televízni slimáci. No tak. Prepášte. Vážený televízny čučmáci. Ani toto nepôjde. A s tebou už vôbec nie. Ja radšej nakrútim film. Áno, Peťko Pavol a Matúš Mokaň mi poslali filmové kamery. Tie majú pásku a táto Matúšková má v poriadku aj baterku a má dokonca aj zoom. Aha. No dobre, tak ty si nakrúcaj film. A ja budem zatiaľ touto kamerou od sestričiek Ronecových plašiť vtákov. Čo? Kamerou plašiť vtákov? No áno, napísali to v návode. Aha. Týmto gombikom spustím kameru, no? Týmto fotoaparát, aha, a týmto plašič. Čo? Víš, krúti sa a vypúšťa plyn a ten potom, keď sa ho vtáci nadýchajú, tak im príde zle, vieš? Tuším nie len vtákom. Dám ti prvú pomoc. Monika Červeňová nám poslala celú lekárničku. Je tu všetko. Kvapky do nosa, mastička, náplastie, gáza, nožnice, obvezy. Ela, neporezal som si prst, je mi zle. Jasné, je ti zle. No tak v tom prípade bude lepšie, keď ti uverím čajík z týchto liečivých byliniek, ktoré nám poslala Kristinka Knapová. Ja mu ho uvarím, Ela. Skúšal som jeden recept podľa Alberta Zweisteina. Bola to bomba. Nebojte sa, Hop, len poďte za mnou. No, poďte. A potom, ak všetko dobre dopadne, pán Maximilián roznesie poštu. Fotografie dnes dostane. Aj za niektoré z týchto obrázkov. Miriam Krišandová, Mirka Demeková, Laurika Očenášová, Dominika Halaňuková, Románka Budzáková, Týmka Jagerová, Natálka Turčanová, Lenka Štreberová, Anka Veselková, Peťko Kozlík, Adamko Pekár, Lukáš Menc, Filip Miček, Richard Galdún, súrodenci Tkáčovi, Stierankovi, Stuchlíkovi, Martinákovi a nakoniec sestričky Drábové a Posypankové. A knižky, alebo hry, alebo videokazety zase dostane Peťko Pavol, Matúš Mokáň, Daniel Šága, Jurko Vasek, Nikolka Eliášová a Bridišová, Kristinka Bošácka, súrodenci Vranovi, Pitákovi, Šulkovský, Lazárovi a Synovi, sestričky Podhradské a Ronecové a škôlkári z Markuška. Pán Maximilián, čo je? Ďalšie pokusy? To som nebol ja, ale Hop. No, omylom som mu uvaril bylinku proti zápche. Hop? No, asi budem potrebovať nový. Ozaj, deti, mohli by ste mi nejaký poslať? Pán Maximilián, to hádam nie.
Milé deti, pošlite nám vaše želania, čo by ste chceli v kufríku robiť. A na... moje záchody? Na adresu Slovenská televízia, Mlynská dolina, 84545 Bratislava, heslo Ela. Hop!